Takže, čaute, to som ja Lotus Games a vítam vás u môjho prvého tutoriálu. A čo je? Ako sa zbaviť PC vírusov. Takže ja nemám napríklad PC, ale aj notebook. Takže zapneme si internet a tu máme AVG. Túto stránku budete mať v popisku videa. Sem si to normálne stiahnite, nie je to žiadny vírus, je to práve antivírus. A normálne, a teraz si ukážeme, ako ho nastaviť. Takže ja ho mám sem, ale aj sem. Ja si počkám, dávaj. Pardon, nejak mi seká off PC. Konečne sa načítala. Po 100 rokoch vám tak poviem. AVG Antivirus Free. A mi tu už píše, ste chránení. Identita na maximum, počítač nie až tak na maximum, web je tiež chránený, email chránený a firewall je vypnutý, lebo si ho musím upgradenúť. Chcem skontrolovať hneď, skontroluje sa vám celý počítač, výsledky 16, máte výsledky čoho to, ochrana aktuálna, opraviť výkonnosť si môžete napríklad. Chyby databáze dokončené. A tu také to je samajna. Áno. A také si môžete upraviť výkonnosť. Chcem mať počítač. Máte chránené a môžete si aj vypnúť, kebyže neviem, čo robíte. Web môžete si vypnúť. Identita. Dávaj. Nemám pomalý net, či nie net PC, ale AVG nejak seká. Máte email a také sú maily. Sem si dáte možnosti, sem máte skontrolovať celý počítač, vybraný priečinok, napríklad programy, potom skontrolovať súbor, nejaký súbor, to je jedno, aktualizácia, to vás nemusí zaujímať, vírusový trezor, tam máte všetky vírusy, bez neho nemôžete vymazať vírus, história, kontrola takých sumajín, rozlíšené nastavenia, obsah o vírusových hrozbách, kúpiť teraz, aktivovať, registrovať a ďalšie sumajíny. Pozriem sa, koľko už natáčam. 2 minútky. 3 dokonca. No tak pre toto video by to bolo všetko. Učím sa s vami ja, Lotus Games. A čaute.